V dramatickom zvrate udalostí nedávny vpád Ukrajiny na ruské územie zanechal Kremeľ v šoku. Tento incident, ktorý niektorí označujú za významné zlyhanie, nielenže prekvapil ruské vedenie, ale aj poukázal na zraniteľnosti v ich obranných stratégiách. Vpád, ktorý sa odohral v oblasti Kurska, bol odvážnym krokom ukrajinských síl, ktorý demonstroval ich rastúcu dôveru a schopnosti v prebiehajúcom konflikte. Táto operácia zahŕňala sériu koordinovaných leteckých útokov, ktoré zasiahli kľúčové vojenské zariadenia, spôsobili značné škody a narušenia. Presnosť a účinnosť týchto útokov sú dôkazom vyvíjajúcej sa vojenskej zdatnosti a strategického umu Ukrajiny. Ako sa prach usadzuje, dôsledky tohto vpádu sa stávajú čoraz jasnejšími. Pre Rusko to predstavuje ostrú pripomienku pretrvávajúcej hrozby zo strany ukrajinských síl. Incident vyvolal vlnu kritiky v ruských politických kruhoch, pričom mnohí spochybňujú pripravenosť a reakciu armády. Putinova frustrácia je hmatateľná, keď sa vyrovnáva s realitou konfliktu, ktorý je ďaleko od konca a čoraz nepredvídateľnejší. Na medzinárodnej scéne tento vývoj ešte viac napätie medzi Ruskom a Západom. Putin obvinil západné krajiny, že zhoršujú konflikt tým, že poskytujú podporu Ukrajine. Táto rétorika však málo zakrýva základné problémy v ruskej vojenskej stratégii a vykonávaní. Západ medzitým naďalej stojí pri Ukrajine, chváli jej odolnosť a odhodlanie tvárou v tvár agresii. Psychologický dopad tohto vpádu nemožno podceňovať. Pre ukrajinské sily je to významný morálny posilňovač, ktorý posilňuje ich vieru v schopnosť vyzvať a narušiť ruské operácie. Pre ruské jednotky je to demoralizujúci úder, ktorý vyvoláva otázky o ich vedení a účinnosti ich obranných opatrení. Tento incident nepochybne posunul dynamiku konfliktu, pričom obe strany prehodnocujú svoje stratégie a pripravujú sa na ďalšiu fázu zapojenia. V širšom kontexte vojny je ukrajinský vpád do Kurska kľúčovým momentom. Zdôrazňuje plynulú a nepredvídateľnú povahu konfliktu, kde sú tradičné predstavy o frontových líniách a bezpečných zónach neustále spochybňované. Ako sa obe krajiny pripravujú na to, čo príde, svet pozorne sleduje, uvedomujúc si, že každý krok na tejto geopolitickej šachovnici má ďalekosiahle dôsledky. Nasledujúce týždne a mesiace budú kľúčové. Pre Ukrajinu bude udržanie tempa a využitie tohto úspechu kľúčové. Pre Rusko bude riešenie zraniteľností odhalených týmto vpádom a obnovenie dôvery vo svojich radoch prvoradé. Stávky sú vysoké a cesta k riešeniu zostáva plná neistoty a nebezpečenstva. Na záver, odvážny vpád Ukrajiny na ruské územie nielenže prekvapil Kremeľ, ale aj preformoval naratív konfliktu. Je to ostrá pripomienka komplexnosti a nepredvídateľnosti moderného vojnového konfliktu, kde sa rovnováha síl môže zmeniť v okamihu. Ako svet naďalej sleduje situáciu, jedna vec je jasná. Konflikt medzi Ruskom a Ukrajinou je ďaleko od konca a jeho výsledok zostáva neistý.